Hlásenie. Občianky a občania. Do Banskej Štiavnice príde poprvýkrát Medzinárodný festival nového kabaretu a pouličného umenia Amplión. Ponúka pre vás divadlo Vlka Polívky, Prešovské národné divadlo, Body Voice Band a ďalšie pouličné a kabaretné atrakcie. Napríklad kabaret Kalambur, Fajbert alebo Teatr Delikates. Kremnické divadlo v podzemí bude mať v našom meste premiéru. Hlavným programom bude večer Milana Markoviča s Petrom Brajnerom po 20 rokoch a Sietr Chiméra pre rodiny s deťmi. Večer budú diskusné kabarety Michala Havrana a kabaretná tančiareň. Amplión bude cez víkend od piatku 39. do nedele 2.10. v centre Banskej Štiavnice. Festival z verejných zdrojov podporil Fond na podporu umenia, Stredoeurópska nadácia a Vyšegrádsky fond i ADSK. Aby umenie bolo dobre počuť. Vstupenky na Amplión EU. Opakujem, Amplión EU. Koniec hlásenia.